Milé dědičky, mladší a starší, vítajte v Mátkovom divadle pod Oravským zámkom. Kto vie, prečo sa to volá pod Oravským zámkom? Pretože v tejto farskej hale je tu niekde namalovaný Oravský zámok. Tam je. To je Oravský zámok. Nevyzerá presne tak, ako na Orave, ale volá sa Oravský zámok. A preto všetko, čo sa deje v tejto hale, sa deje pod Oravským zámkom. Aj toto divadielko je pod Oravským zámkom. Pozrieme sa teraz na Mátkove divadlo, ktoré sa volá... Ako sa volá? Tri malé prasiatka. To si chcel povedať. Môžeš povedať, že to je otrok prasiatka. To bude trošku inakšie. A vy viete, čo tie tri prasiatka robili? Začali už báť. Dobre, ale to dobre skončí. A ako to skončí? Nebude vôbec? A ako to skončí, to sa za chvíľočku dozvieme, keď sa táto popona rozťahne. Dobre? Zavoláme, zatlieskáme prasiatkám, aby prišli. Ešte nikdy nepovedal.
plečom. Zahájme sa. Na vojakovi. Postavíme sa na radu a budeme pogodovať. Tak dobre. A ty nás povede. Tak dobre. Brdatekovci, vojaci, pripravte sa. Nastúpiť do radu. Vyrovnať sa. Pravo bok. Pochodom. Ľava. Čo to za zvláštne vojsko? Počúvajte, udatní vojaci, pristúpte na kúsok reči. My nie sme vojaci, to sa iba tak hráme. A kto ste teda? Vračekovci, Braunčekovci. Prasiatka. Prasiatka, Vračekovci, Braunčekovci. Skoro som si vás poprietla. A koľký že ste? Traja. Ja som Muco a toto sú moji bratia, Buco a Kuco. Počúvajte, bratčekovci, bratčekovci. Ako sa ešte viete zahrať? Vieme všetko. Tancovať? Alebo aj zaspievať? Aj zaspievať? Jasné. A zaspievali by ste aj v nej? Čože by nie? Svižne tancovali. No predsa najjasnejšej princeznej kvík. Prepáč, najjasnejšia princezná. Ako si som si, že ty tu, no, na paši s prasiatkami. To je náš gazda, Jurko. Hej, no, som Jurko, gazda. Utešené prasiatkáři, začo by som ich predal? Za nič na svete. Mám tuto na blízku ešte takú povinnosť. O chvíľu sa vrátim a potom mi povieš. Tak ako si sa rozhodol, Jurko? Nechcem ťa toľko presvedčať, ale predsa predaj mi aspoň jedno. Dožiť mne trochu radosti. Pekne prosím. Keď už toľko chceš, jedného ti popustím. Peniaze nechcem. A čo ty? Ukáž mi, čo skrývaš pod rukavicou na ľavej ruke. To nemôžem. Len pekne ukáž. Vravila som ti, že nemôžem. No tak ti teda prasiatko nepopustím. Ty si len riadný zúco. No chceš, no alebo nechceš? Nedbám teda. Ale nesmieš ma nikomu prezradiť. Pozri. Strieborná hviezdička. Pravdu, dcera moja, neurobila
Urobila si mu tým pracianom veľkú radosť. Keď si ho priniesla, pravila si, že s ním bude veselo. Ale ono sa len poneviera, iba čo sa opod nohy petie. Polihuje a pozerá do neznáma. Nič ho nezaujíma. A pritom si ma presviečala, že vie zatancovať i zaspievať. Najlepšie by bolo, keby si ho zaniesla tam, skade si ho vzala. Alebo ho dáme na pekáč. Uco, nehambíš sa. Nespím. Veď už nespím, ale do tanca mi nie je. A do čoho ti je? Do spevu? Do spevu? Komuže by sa chcelo spievať? Kolik? A čo keby sme skúsili tú vašu? Veselo je na svete, iste to aj vy viete. Keď ružovúčke prasiatka, každý sem tam poškrapká. Aj, ani slova poriadne nevieš. A ako je to poriadne? No, veď som ti vravil, že mi nie je do spevu. A do čoho ti je? Kulík, do plaču. Ublížil ti varidakto. Smutno vie, za bračekovcami, vravčekovcami, kulík. Nermúď sa toľko. Kulík. Dať už vydumám, aby si nebol taký smutný. Odkedy som Muca dal na kráľovský dvor, nie je s Kucom a Bucom žiadna rečná. Už nevídam ani tancovať, ani spievať, a čo je najhoršie, ani ovce nezahrať. Musím byť neustále v strehu, aby sa mi nevytratili také tohory. No aj teraz, iba podarovníci vylihujú, podriemkávajú, škoda reči. Tak čo, kamaráci moji, driemete, driemete? Driememe. Driememe. A či ste ovce zahnali, keď som si ja zdriemol? Nezahnali. Nezahnali. To ste mi ale pekní pomocníci. A či vy ste si takto nezatancovali? Nezatancovali. Nezatancovali. A kde sa musela stať veľká chyba? Veľká chyba. Veľká chyba. No tam vás len brúška nepobolievajú? Nepobolievajú. Nepobolievajú. Tak potom už nevieš. Ale vieš. Veru vieš. Chyba má vás dať dačo. Chyba. Broček. Broček Muco. Jaj, to si ty, princezna. Vrátiš nám Muca? Radšej by som vzala jeho bratia Mucov za ním. Ale Muco je u nás privyknutý. Privykne si aj u nás. Len aby mám spoločníkov. Pristav na to. Keď si všetci na kráľovskom dvore neprivykli, dávam ti slovo, že ti ich do jedného vráti. Ale... Prezradím ti za to nie jedno. Hádam im tam pokope bude lepšie. A teraz sľúbené tajomstvo. Čo myslím? Čo skrýva moja pravá rukavica? No, pravá skrýva strieľovníky. Tak pravá skrýva asi zlatú hviezdičku. Uhádol si. Ale som ti sľúbila ešte jedno tajomstvo. Čo myslíš? Čo hrá závoj na mojom čele? No, neviem. Skade by som mal vedieť? Nie, neviem. Pozri. Platinový mesiac. Je krásny. A teraz už pôjdem i s oboma prasiatkami. Dobre sa tu maj. A keď ti bude za prasiatkami smutno, môžeš ich prísť pozrieť.
Od môjho radcu som sa dozvedel neuveriteľnú zvesť. Čo také nekrásne? Že si do môjho paláca doniesla ďalšie prasietka. Takže už sú tu tri. Áno, jedna adrenácia. Nebuďme zrčivá. Ako si to predstavuješ zneúctevať kráľovský palác? Prepitujem prasca. Pane, upokoj sa, otecko. Prečo sa ti nepáčilo, že pane prasiatko, teda mucov, je smutné, vylihuje, nespieva, netancuje. Tak som si myslela, keď bude mať pri sebe svojich bratov, že bude veselšie. A tam si zaspieva. Pýtačov je už pomaly toľko, že sa do kráľovského parku nezmestia a ty si iba samý vrtoch. Rokov máme na dosť. A ty len hlúposti. Ako s týmito prasiatkami. To na budúce prinesieš kravy, potom ovce a môžeme závod zmeniť na salaš? Ako žijete, bratčekovci, bratčekovci? No, lepšie ako keď som bol sám. A najzase lepšie ako keď sme boli sami. Vám je najlepšie spolu. No hej, najlepšie by sa bolo, keby sme boli s Jurkom a s ovečkami klíkom. Ešte nevidela, ako pekne spievali a všimla si si, ako sa pri tom chudne zvrtali. A ešte čosi, o tvojom vydaní platí stále moje kráľovské slovo. Áno, kráľovské slovo. Krásnosť najurodzenejší pán kráľ. Dovolujem si vám oznámiť, že pýtači o ruku najjasnejšej princeznej sú pripravení a odhodlaní vzdať hol jej znešenej krance a požiadať ju o ruku. Povedz im, že ich príde. Ako rozkážem. Kráľovský učiteľ, viem, že nezmeníš svoje rozhodnutie. Dovoľ však aspoň jednu prosbu. Akú prosbu? Dovoľ. Aby som vyskúšala umu pýtačov. No, nie som proti. Napokon, prečo by si nemohla vedieť, čo sa v ktorom skrýva? Najjasnejší kráľ a najjasnejšia princezna. Prichádza prvý pýtač. Je to urozený pán rytier Čučoriedka, vládca krajov Malinovo, Jahodovo a Rýbezľovo. Nech vstúpi. Najjasnejší kráľ, urozená princeznička, príjmite hol od skromného vojaka a vládcu troch krajov. Vítaj, rytier Malina. Nie, Malina, preca Jahoda. Som rytier Čučoriedka. Och, prepáč, znešený rytier, prepáč. Asi aj umí? Som predsa vojak. Dám ti teda hádanku. Keď ju uhádneš, stanem sa tvojou ženou. Uhádni, čo skrýva moja rukavica na ľavej ruke. Rukavica na pravej ruke a čo halí závoj na mojom čele. To sú za otázky. No čože by halili? To vidí aj malé dieťa. Rukavice máš na rukách a závoj na čele. To vidí aj malé dieťa, súhlasím s tebou. Lenže ja som chcela, aby si uhádol to, čo každý nevíme. Pletky.
A či sa mám zabrať predkami, taký vojvodca ako ja? Však priznávam, vážený a milý, odhaliť tajomstva je nad moje sily. Najjasnejší kráľ a najjasnejšia princezna. Prichádza ďalší pýtač. Je to urodzený, slobodný pán barón Bombička z Prázdnovreckova. Nech vstúpi. Najjasnejší kráľ, najjasnejšia princezná, dovolte vzdať hold vašej kráľovskej jasnosti a skloniť sa pred krásou vznešenej princeznej. Som skromný služobník vašej jasnosti, slobodný pán barón Bombička. Chcel som sa vám predstaviť a potom požiadať vznešenú princezničku o jej milú rukavičku, teda vlastne prečičku. Moja dcera si dala pozor. Chce vyskúšať každého pýtača. Moje tri prasiatka, Muco, Kuco a Buco, si s tebou zapracujú. Prasiatka? Ale sa pýtaj prasiatka. Ako rozkážete? Ale toto, ja, barón, mám tancovať s prasiatkami? Nenachádzam to. Ale milý barón, veď si pred chvíľou pristal na takúto podmienku. Prasiatka sú tu, prosím. Bráčikovci, bráčikovci, vznešený pán barón ma prišiel požiadať za ženu. A ja som si dala podmienku, že najprv si musí s vami zatancovať. Čo mi na to? Barón, tancovať, veď má krivé nohy. No to sú prosím, no to sú prosím, more syn. No to si prosím, hneď vyprosím a vznášam vážne podnosy. Tak, milý barón, pristaneš na tanec? Nikdy. Ale to bola podmienka mojej dcery. Nechcem ani tancovať, ani sa činiť. Odchádzam. A to hneď. Je tu akýsi vojak. Vraví, že chce popýtať najjasnejšiu princeznú za ženu. Čo za vojak? Vari zazdáť vojvodca? Nie vojvodca. Taký obyčajný vojak. A čo si mu povedal? Kým sa obýta? Počuješ, dcera moja? Počujem. No a čo na to vraviš? Nechoď. Nedvojne. Ako ráčite rozkáľa. Dobrý deň, Voskolok. Vítaj, synak. Čo dobrého nám prinášaš? Prišiel som popýtať za ženu najjasnejšiu princeznu. A to je tak? Si prišiel? No, počul som, že pýtačov je veľa, iba že nevedia splniť podmienky, ktoré im princezná kladie. A ty by si si trúfal? Adam, hej. A povedz mi, Šuhajsi, kde si? No, zďaleka, z veľkej dielami prichodím. A čo je ozaj? No, naozaj. Veľmi sa ponášať na jedného Šuhaja z nášho kráľovstva. Ja neviem. Keď ma teda chceš pojať za ženu, položím ti hádanku. Uhádni, čo skrýva moja ľavá rukavička. Ľavá, hada, striebornú hviezdičku. Áno. No toto. A čo myslíš? Čo skrýva moja pravá rukavička? Už keď je ľavá skrýva striebornú, tak pravá hada zlatú hviezdičku. Uhádol si. A povedz mi ešte, čo hali závoj na môj čele? Závoj
Závoj Halí. Latinový mesiac. Výborne. Umný čuhaj si vojak. Čo ti mám chcem? Mám ešte jednu podmienku. Keď tu splníš, stanem sa tvojou ženou. Pristaneš? Pristanem. Máš rád vierka? Čože mi vie? Aj prasiatka? Aj prasiatka. Mám za oku 3 prasiatka. Tvojou úlohou je ich rozostýva. Radca, príjmeť prasiatka. Ako rozkáže? Prasiatka rozostývať? Opravujem. Tu sú všetky 3 prasiatka. Môžeš začať. No, čo poviete, prasiatka? Je na svete veselo? No, ako komu? A ten, kto má priateľov, tomu je veselo? Tomu hej. A také rúžovúčké prasiatka, ako ste vy, za všetko pohľadká. Pohľadká? Aj poškrapka. Tak vás pohľadkám a poškrapkám i ja. Ukážte. Tak. A teraz pekne zaspievate. Lesku a veselu. Výborne, výborne, tak sa mi to páči. Dcera moja, konečne pýtač, ktorý splnil tvoje podmienky. Umí si vojak, bystrý. A rúči. A vám, bratikovci, bravčikovci, ako sa vidí? Nám sa vidí už dávno. Dávno? Tak je najjasnejšia princezná. Som ten, na ktorého sa, ako si bola spomenula, ponáša. Stačí si udrieť fúzi a vyzliecť vojenský kabát. Odpusti, že som sa takto ukabátil. Celý čas sa mi videla taká podoba. Ale nevám sa na teba. Nevnímam. Žiadnemu spýtačov sa nepodarilo ma prekabátiť. A napokon všetky podmienky mojej dcery si vyplnil. Čo ti na to, dcera? Tak je ako veľmi. Teda, si hroza muža. A ty, Šulaj, máš svoje slovo. Ja. A to si... No, my ti pomôžeme. Ja som taký šťastný. A vám, bratčekovci, pravčekovci, z celej duše ďakujem. No, dosť je bolo reči, dosť. Už mám tých pýtačiek vyšerala. Radca, poďa zariať, čo to je. Moja dcera. A ide si brať túto... Ako sa ty vlastne voláš? Jurko. Jurka, áno, bate. A tu bude s nami klik. Nie len, že môžete zostať, ale vás dám namaľovať najšírnejšiemu maliarovi na stenu tanečnej sály. To budeme slávni! Keď sme tam preslávni, takých prasiatov nie na celom svete. Na širom svete, veď vy to viete. Je taký prasiatok, čo sú vám milé, od tvanej chvíle. Thank you.
na celom svete. Vredi vi to vjete. Niech żyją prasiatka, niech żyją prasiatka, niech żyją prasiatka. Poďakujeme tete Mirke a Ujovi Vladovi, ktorý je ešte schovaný. Ďakujeme. Ďakujeme. Ešte raz. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. My sme sa báli, že keď to už skončíme, že tu budú len pár detí, väčšinou len predy a skúšnosti. Tam sa báli, že nebude plné. My sme sa ustali. Akrát tam neskúčil zvuk.